Nie. A nech vaša láska vydrží minimálne koľko rokov, koľko blúčekov sa to zabiera. No. Už mamka zametieš? Nemôžem, dala ti pomôcť, na šťastie neveku. A to niekto nerozkopáva? Či toto nie je taký zvykom, akože? Ty máš brániť, Peťo. A ty máš plné ruky v podstate. A sám si robí robotu. Už mu tam kus robí pro šambo na kabelku. Katka, ešte tu napravo máš. Tu máš napravo taký veľký. Tu máš taký veľký. Urob z neho menšie. Taký malý vysavačík. Teď si dáme, robota. No už ho stiahnuť na mokro a... Hurá! Nemal by mať nevesta kyticu alebo niečo také? Nevesta má. Ty prečo máš mať? Darujem ti. A teraz pusu, že popratala? Tak aby sme aj malým deťom mohli púšťať. Tak skoro neuvidíš. No, je šikovné, no? To si uniesieš, šikovné. Nemal by som to teraz rozsypať, ne? Tak zverili. Im je teplo, oni to dozvedali. Nech sa páči, máte naspäť svoj tanier. Musíme znova do pohára.